šatne, sprchy, sauny, technológia úpravy vody, vykurovanie a podobne pre 50-metrový bazén budú umiestnené už v jestvujúcom objekte. Jestvujúci 25-metrový bazén bude prostredníctvom nerezovej výplne rozdelený na relaxačný a detský bazén vrátane dvoch 25 metrov dlhých plaveckých dráh. Asanáciou spodnej časti zasklenej steny jestvujúcej plavárne budú bazénové haly navzájom prepojené a budú vytvárať jeden spoločný priestor. Rekonštrukcia mestskej plavárne už dostáva 50-metrové bazéna umožňuje zvýšiť návštevnosť na spolu 390 osôb za hodinu. Pričom návštevnosť plavárne podľa stavebno-technických požiadaviek, ktoré sú momentálne aktuálne predkladané do zastupiteľstva na 28.9. umožňuje návštevnosť 225 osôb za hodinu. Kapacita rekonštruovanej plavárne s využiteľnosťou alebo s výstavbou 50 metrového bazéna sa tým zvýši približne o 43%.